Čo ľudia, Vítam z nového videa. sme tu späť po roku. Dnes tu máme futbalový challenge, napríklad crossbar, penalty a tak ďalej. Rainbow Flick tiež. A tu dvaja, ktorí boli aj v starým videu. Môžete prísť. Takže sme tu zase všetci štyria a my poďme na video. Takže prvá challenge, ja daj to znova. Takže prvá challenge je crossbar challenge, tak poďme na to. Ste tu bielečári, musíte trafiť Brno. Ideme na to. To bol dobrý celkom pokus, ale ešte raz musím. Dobre, ideme na udržite to asi nedá. Dobre, tak idem na to. Dobre! Ja dávaš kuknice na moje topánky. Ani kopáčky nemám. Aj takto tu nemáš kopáčky. Poďme na ďalšieho. Idem na svoj prvý pokus. Dúfam, že to mám. Nevadí. Crossbar není moja šálka kávy. Takže... Dobre, daj ho znova. Crossbar není moja šálka kávy, lebo nemám kopáčky. Každý má po 3 pokusách, toto je môj prvý pokus. Tak toto som bohužiaľ netrafil. Ideme na môj druhý pokus, dúfam, že to trafím. Nebol to crossbar, ale crossbarová tyčka. Prvú strelu som dal, ale aj teraz sa budem snažiť, aby som nedal to challenge, tak poďme. Toto sa mi nevydarilo, ale tretí pokus možno sa mi vydarí. Toto je môj druhý pokus, mohol by som ho dať. Tento pokus bol úplná tragédia. Toto je môj druhý pokus, dúfam, že ho trafím. Toto je môj druhý pokus, dúfam, že ho trafím. Come on! Pískej konec. Marlon skills unlocked. Není Marlon, to není. Tak to bol absolútny Marlon z tému. Tak ideme skúšať prvý pokus, čo som povedal. Teraz nedám, možno dám. Tak nie, to bola absolútna tragédia. Toto je môj tretí pokus, dúfam, že to nedám. Končím. Takže toto je môj posledný pokus, dúfam, že ho dám. Joj. Škoda, že to nebolo Brno, ale bol to gól. Druhá challenge je Rainbow Flick. Ideme na Rainbow Flick. Druhý. Dobre, idem ja na Rainbow Flick. Možno nedám ani jeden. Dobrý. Moje dve pokusy na Rainbow Flick. Ty vole. Toto budú moje Rainbow Flick. Joj, tak nevydarený. Joj. No, ideme na challenge a rozstrel v Rainbow Flicku. Za pesto vyberete rauliknem kameramana. Máme jeden pokus obidvaja. Prosím. Ja tam. Je to tam, som víťaz druhej challenge. Takže aj tejto z žltej budeme skúsiť trafiť Brno alebo tyčku vpravo alebo vľavo. Máme na to 2 pokusy a ideme si trafiť tú tyčku. Doríti. Ideme na druhý pokus, dúfam, že to trafím. Bolo to mega tesné. Idem na moje... To sú moje 2 pokusy v tretej challenge, budem sa snažiť trafiť tyčku. A je to cooked. Dajte odber na futbalové legendy! Idem na moje 2 pokusy. Snažím sa trafiť tyčku. Takže teraz tu máme moje posledné 2 pokusy.
to bol strep. Druhá strela. Druhý pokus. Tak, toto bolo neskutočné. No, takže prepáčte, že nám nešli šeramiky. Dneska sme ich nabili a máme ich hotové. Štvrtá challenge sú penalty. Dobre, toto je môj prvý pokus, máme tu nové kamery, takže ideme na to. Kámo! Mega dobrá strela. Môj druhý pokus. Tesné. No tak toto je môj prvý pokus. Poďme na to. Jo, som vyhral. Tak. No, ide môj druhý pokus. Fú. Je tam! Toto je môj prvý pokus z penáltoch. Poďme na to. Nemal som dobrý rozbeh. Poďme na ten druhý pokus. Aké boli tvoje dva pokusy? To také, no. Prvá bola nedobrá, ako celkom. Do stredu bolo presne na brankára. A druhá bola už dobrá, ale nemal som to šťastie dať gól. Áno. Poďme na ďalšiu penáltu. Takže toto je moja prvá penálta, ideme to skúsiť. Brankár bol neuveriteľný. Toto je môj posledný pokus. Dobre, to video Páčilo, dajte like, odber. Moment. Sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.